Takže zdravite, ako príďa, že páte a dneska tu máme novú hru, ktorá sa volá Akinator a ideme si dať nejaké tie... Táto hra je vždy špeciálna, že on musí uhádnuť, na čo ja myslím. A to vám ja poviem, ale on to vôbec nebude vedieť, že ty Akinator, ty smrad. Tak, ideme na to. Dáme si, koho si dáme? Dáme si Goga, hej, to je zvyčajná záležitosť, ale to je Akinator, to je Slovák, Akinator to je Angličan. A ideme na vec. Riti, vydrž strpenie. A ideme na vec, poďme. Ja vám to budem prekladať. Je to reálna osoba? No, Gogo je reálna osoba, to máte pravdu. Je to žena? Áno, Gogo je žena, hej, presne. Je to youtuber? Gogo... No, neviem, či je youtuber. Iba má 1 000 000 subscribes. Nie, youtuber to není. Má Minecraft videa? No, Minecraft videa má. Žije v Amerike? Nie. Je programátor? Nie. Spieva Bang Bang? Nie. To neviem, tak nie. To nie. Nie. Má rád oceán. Má Gogo rád oceán. No tak ja neviem, či má rád oceán, ale tak asi nemá rád oceán. Je z Českej republiky? Nie. Jo, je na obľúbená farba je oranžová? Neviem. Hovorí anglicky? Áno. Má zábavné meno? Áno. Je to Švéd? Nie. Má rád Ahmeda? Asi neviem. Hrá za Barcelonu? Nie. Je to nejaký aniel? Nie. Hrá na Veronika Mars? Čo? Žije v Anglicku? Nie. Narodil sa v Európe? Áno. Je to Maďar? Či čo to je? Nie, ani Roman. To není. Ani nežil v Bulharsku, ani v Dánsku, ani vo Fínsku, ani v balkánskych regiónoch. Nie, ty debil. To není určite on. Je z Anglicka? Nie. Neviem. Je zo Slovenska? Áno. Hral v Sims 4? Nie asi. Hral horovú hru? Hral už. To je smrt. To je smrt. To je čistý smrt ten. Teraz si musíme dať niečo také. Riti. No do Riti. A čo je to? Teraz si dáme si Fetty Pillow, hej? Fetty Pillowa si dáme. To je taký tučný youtuber, hej? Dáme si, hej? Natáča Minecraft videa, určite je tučný a určite natáča Minecraft videa. Hra? Áno. Je to Švéd? Nie. Ani FIFA videa. Je z Českej republiky? Áno. Je tučný? Áno. Nie. Nie? Neviem. To je smrt! To je čistý smrt ten. To je... Ja nemôžem. Musíme ho nejako dostať. Dáme si, že je Lionela Messiho, hej? Dáme si Messiho. Ak ten debil zase vládne, tak nadrobím. Ešte je Čech. Messi je... Áno, je Čech, presne. Je z Fínska? Nie. Má psa? Neviem, nie. Je youtuber? Nie. Je to reálna osoba? Áno. Hrá CSGO? Nie. Je famózny? Áno.
Je to gamer? Nie. Ani spevák, ani nič. Hrá za FC Barcelonu. Je z Argentíny. Ja neviem čo mu mám dať. To je čistý zmrden. Musíme mu dať niečo, dáme mu, keď uhádol toho Real Madrid, keď uhádol z Barcelony, tak musí uhádol aj z Real Madrid. Dáme mu penálda. Nie. Áno. Nie. Áno? Neviem. Nie. Áno, zo Žiliny, áno, presne. Uhádol si to, ty malý debil. Áno, je zo Žiliny. Nie. Je to obranca? Je. Penaldo, obranca. Je obranca? Neviem, takže nie. Asi. Vyhrá zlatú loptu? Toto čo je za hra? To má celý. Dáme mu popolušku. Debilovi. Popolušku mu dáme. Nie. Áno. Nie. Áno. Nie. Áno. Nie. Ani moc nič som tu nehrá. Žiadne komiksy. Má vlasy, popoluška. Má špeciálne schopnosti? Nie. Hrá vo filme? Áno. Bojuje? Áno, popoluška bojuje, presne. Ukradne ti zmeč, popot, rifli a aj po tebe, hej, presne. Wikipedia. Je na Wikipedii, áno, je to Európan. No, neviem, či je popoluška Európanka, ale asi hej teda. Reálny. Nie. Ty debil, tak ľudia, napálili sme ho, už 4-krát napálil, no nás. Dúfam, za toto video páči, určite dajte like, odber a určite si dáme ďalšieho Akinatorov, takže čus!